Milí občania, obyvatelia Košického kraja. Do verejnej služby som vstupovala preto, aby sa bežní ľudia dočkali konkrétnej pomoci. Keďže na Košickej župe niekto na ľudí už nadobro zabudol a pomoc ľuďom si pomýlil s vlastnou kariérou a osobným prospechom, rozhodla som sa uchádzať o službu predsedničky Košického samosprávneho kraja. Vstupujem do volebného zápasu v mene všetkých, ktorí túžia po zmene a želajú si vedenie kraja, ktoré bude slúžiť ľuďom a nie sebe. Za tie roky sme sa toho už u nás v kraji napočúvali dosť. Pred voľbami veľkolepé plány a potom prišla tvrdá realita. Ako viceprimátorka Košíc v druhom funkčnom období detailne viem, čím ľudia žijú a kde treba maximálne zabrať. Škoda, že hore na župe už na ľudí ako si zabudli. Ten, čo by mal slúžiť najviac zo všetkých, žiaľ, ako by stratil kontakt s realitou a ľudia preňho prestali jestvovať. Zabudol na nich. Akú máte predstavu o fungovaní kraja vy? Podľa mňa kraj, ktorý si viac cení imidž a reklamu ako konkrétne osudy ľudí, nakoniec stratí jedno i druhé. Prečo to hovorím? Jeden príklad za všetkých. Na marketing, propagáciu a komunikáciu minie v tomto volebnom roku kraj takmer 6 miliónov eur. Na potrebné množstvo investícií v sociálnej oblasti iba niečo vyše 1 milióna. Lebo peniaze vraj nie sú. Počujete dobre, na reklamu v čase konsolidácie 6 miliónov, na pomoc ľuďom pätinu z toho. Ostro nesúhlasím s takýmto pohľadom na riadenie župy, pre ktorú sú ľudia iba zástupná téma. Nie, ľudia nie sú zástupná téma, ľudia nech žijú na ktoromkoľvek mieste v kraji, sú jediná téma, ktorá má zaujímať vedenie župy. Myslíte, že preháňam? Je čas položiť si niekoľko kľúčových otázok. Majú sa za posledné roky rodiny, teda tí, na ktorých náš kraj stojí, v našom kraji lepšie? Majú sa lepšie seniori, ktorí celý život dreli a dnes si zaslúžia úctu a opateru? Ako sa kraj pozerá na opatrovateľky, ktoré pracujú v nepriaznivých podmienkach a prichádzajú tam o svoje zdravie? Majú sa v našom kraji lepšie ľudia odkázaní na sociálnu pomoc? K vzniku koľkých nových bytov prispela župa, aby mladí ľudia nemuseli odchádzať do zahraničia? Majú sa lepšie živnostníci a podnikatelia? Je náš kraj bezpečnejší? Nepýtam sa na pocity, pýtam sa na fakty. Viete, stretávam sa s Košičanmi, ale aj s obyvateľmi celého kraja. Obrovské množstvo ľudí cíti, že sa na nich zabudlo. Kraj zabudol na veľké množstvo ľudí, ktorí tu žijú, platia dane, ale cítia, že sa im nedostáva základných služieb. Postupne budem na týchto ľudí, na tieto profesie a na tieto miesta poukazovať. Zdá sa, ako by dnes súčasné vedenie župy zaujímali iba obce, kde sa to hodí. Miestom, počtom obyvateľom, lokalitou, tam, kde je výborná reklama, kde sa dá vybudovať dobrý imidž a naháňať politické body. Ja sa pýtam, v menších či vzdialenejších obciach ľudia nežijú? Obce ako Hrašovík, Smolník, Sejkov, Rejdová, Ruska, Háj, Ardovo už nepatria do Košického kraja? Nemajú na nič nárok? Áno, desiatky obcí z Košického kraja načahujú ruky, ale pomoci sa im systematicky nedostáva. Čo tam po nich, pán župan, však? Vedenie župy ich odpísalo, ako by neexistovali. A nie len ich. Aj o tom sa budeme počas kampane zhovárať. Je na čase vrátiť každého občana a každé miesto v Košickom kraji na mapu Košického samosprávneho kraja. Hovorím to aj ako krajská poslankyňa, koľko úsilia ma stálo rozhýbať stojaté vody vo veci pomoci opatrovateľkám. Dnes som rada, že problematika sa pohla a namiesto nedá sa, nachádzame konkrétne riešenia. Ako viceprimátorka Košíc sa venujem oblasti vzdelávania a sociálnej oblasti. V oblasti vzdelávania som hrdá na to, že som súčasťou vedenia, ktoré historicky najviac investovalo do oprav a rekonštrukcií školských zariadení. Naše školy dosahujú výborné výsledky
a my sa snažíme vytvárať stále lepšie podmienky, čo sa premieta aj do úspechov, ktoré naše školy v meste prinášajú. V rokoch 2022 až 2025 sme investovali spolu takmer 20 miliónov eur. V sociálnej oblasti sme vybudovali úplne nové komunitné centrum v Krásnej, kde dnes poskytujeme až 4 druhy sociálnych služieb. Zriadili sme nový hospic pre paliatívnu liečbu, projektmi Housing First a Housing Led pomáhame ľuďom v núdzi. Robíme systematicky a vytrvalo. K výsledkom mojej práce sa počas kampane ešte vrátim. Viete, čo dnes potrebuje Košický kraj? Postaviť ľudí nie na posledné, ale na prvé miesto. Svoj program budem predstavovať postupne, ale mojimi prioritami sú: poprvé, rodiny, seniori, mladí. Rodiny sú dnes na celé týždňa a mesiace rozdelené, aby si mohli zabezpečiť dôstojnú existenciu. O starých a chorých sa nemá kto postarať, mladí tu nevidia perspektívu, pretože nemajú dostupné bývanie. Po druhé, sociálna pomoc. Nie je možné, aby opatrovateľky išli na hranice svojich možností, aby za prácou odchádzali do zahraničia a aby sme neinvestovali do lepších podmienok v zariadeniach poskytovania sociálnych služieb. Po tretie, bezpečnosť. Dokedy sa budeme prizerať na zanedbané mosty a cesty v kraji? Dokedy sa budú zvlášť ženy báť výjsť večer von? Po štvrté, dôstojná práca. Nech mi nikto nehovorí, že Košický kraj s tak bohatou históriou a veľkým potenciálom nedokáže priniesť potrebné množstvo investícií do oblasti pracovných príležitostí, tak, aby tu ľudia ostali žiť, pracovať a vytvárať hodnoty. Kraj to dokáže, vie to, len je potrebné dať ľudí nie na posledné, ale na prvé miesto. Rodiny, seniori, mladí, odkázaní a všetci tí, ktorým vie kraj reálne pomôcť, sú môjim volebným programom. Jeho detaily budem postupne predstavovať. Dámy a páni, líder bez zodpovednosti a sociálneho cítenia nie je dobrý líder a treba ho nahradiť. Povedzme to na rovinu, Košický kraj si dnes dáva extrémne záležať na imidži, ale rodiny, inštitúcie, podnikatelia, bežní občania, takmer všetci strádajú. Lebo vedenie župy na nich popri plnení iných povinností jednoducho zabudlo. Dnes chcem vám všetkým, na ktorých sa zabúda, dať nádej a osobný prísľub. Ja na vás nezabudnem. Spolu s tímom chcem z kraja, ktorému dnes záleží iba na imidži, vytvoriť kraj, ktorý nezabudne na ľudí. Ak sa spojíme, dokážeme z Košickej župy, dnes zahľadenej iba do seba samej, vytvoriť lídra, ktorý bude inšpirovať nielen východ. Stačí dať ľudí na prvé miesto. Milí obyvatelia Košického kraja, niekto na vás zabudol. Ja nezabudnem. My nezabudneme. Vážené dámy a páni, Košický samosprávny kraj má pre mňa špecifický význam. Tu som vyrastal, tu som študoval a toto je kraj môjho srdca. Dnes už bohužiaľ nechodím do Košického samosprávneho kraja veľmi často, ale ak tu prídem, tak ma veľmi mrzí, že sa nerozvíja tak, ako by sa mohol. Počuli sme tu viaceré problémy, ktoré kraj má v sociálnej oblasti, v zdravotníctve, v tom, že odchádzajú mladí ľudia z tejto krajiny, v tom, že sa nám tu ekonomicky nedarí dobre a to cíti aj región, to cíti aj tento Košický samosprávny kraj. Ja nechcem, aby si politici hovorili naďalej to, že na východe nič nie je. Aj ako podpredseda Kresťansko-demokratického hnutia som rád, že máme vynikajúcu kandidátku, ktorá pozná problémy Košického samosprávneho kraja a je pripravená ich pre vás riešiť. Lucia, gratulujem ku kandidatúre a prajem, aby si bola úspešná. Vážené dámy, vážení páni,
milá Lucia. Ja som už poslancom Žilinského samosprávneho kraja od roku 2013. A dokonale dá sa povedať, že poznám problémy krajov. Ak má kraj dobre fungovať, musí mať veľmi kvalitné a dobré vedenie. Ja Luciu Gurbalovú poznám už niekoľko rokov. Poznám ho aj z predsedníctva KDH a viem, že to je usilovná žena. Lucia má za sebou aj veľmi dobrý a silný tím. Ja Lucii držím prsty a jej tímu, aby pozvihli kraj, aby ľudia boli na prvom mieste. A ten slogan, ktorý máte, že nezabudneme na vás, verím, že sa aj naplní. Držím palce, Lucia. Vážené dámy a páni, milá Lucia, ja sa veľmi teším tvojej kandidatúre a plne ťa podporujem v tejto úlohe, pretože o východe sa stále hovorí, že sa vzdialuje od Bratislavy. Tie regionálne rozdiely sa stále viac a viac prehlbujú. Ja sama ako Prešovčanka som to mohla cítiť v pozícii primátorky. Tú istú skúsenosť máš, Lucia, ty ako viceprimátorka 8 rokov a preto som veľmi rada, že KDH podporuje teba ako ženu na post županky Košického samosprávneho kraja. Už aj preto, že tých žien v politike je málo. A myslím si, že Lucia ako viceprimátorka každý deň dokazuje, že na to má a že vie riadiť svoje mesto a pozná jeho problémy. Ako poslankyňa kraja pozná aj problémy župy a preto verím, že ako žena a manažérka bude veľkým prínosom. Lucia, ja ti držím prsty a občania, pamätajte si, nezabudneme na vás.